Turčianske javisko. Krajská postupová súťaž a prehliadka neprofesionálneho divadla mladých a neprofesionálneho divadla dospelých. Príjemný dobrý večer, vážené dámy, vážení páni, milí divadelní priatelia. Sme veľmi radi, že ste prišli do Slovenského komorného divadla, do Národného domu, kde sa písali dejiny slovenského divadelníctva a prišli ste podporiť prehliadku, ktorá je krajským kolom, ako ste počuli, celoštátnej súťaže. Víťaz z tejto prehliadky nás bude reprezentovať na celoslovenskej, celoštátnej prehliadke Belopotockého Mikuláš Liptovskom, ktorá sa bude konať 4. až 7. júna. Takže budeme držať palce tým, ktorí odtiaľto z Martina vyštartujú do Mikuláša. Táto prehliadka je súťažná, čo je veľmi nevďačná úloha, pretože niekto musí rozhodnúť o tom, kto z týchto 8 súborov, ktoré sú v kategórii neprofesionálneho divadla dospelých, a z tých 4, ktoré sú pondelok v kategórii neprofesionálneho divadla mladých, nás bude na tých celoštátnych prehliadkach reprezentovať. A ja vám veľmi rád predstavím tých, na ktorých pleciach bude táto neľahká úloha. Predsedníčkou odbornej poroty je Adriana Česlaková, manažérka kultúry a pedagogička, takisto pedagogička, aj režisérka, aj odborná pracovníčka Národného osvetového centra je Renata Kögelová. No ale majú tam aj šlapskú oporu a tým je intendant Rádia Devín, teatrológ a pedagóg Martin Týmko. Martin, vítaj. Áno, nie je to len o tom, že je to súťaž, ale naozaj každý zúčastnený alebo ten, ktorý postúpil ten súbor, má možnosť aj v rozbore s touto odbornou porotou sa čo to dozvedieť a naopak sa aj posunúť. Takže naozaj už pobyt tu a odohranie inscenácie tu na krajskej súťaži je devízou pre ten súbor a verím, že si to každý jeden odnesie. Dovolte mi také jedno osobné vyznanie, lebo my vedľa v štúdiu máme teraz koncert pre podporu festivalu Dotyky a spojenia. A kým zriaďovaná kultúra musí tam bojovať o svoje miesto a financovanie, tak tu na tomto javisku sa tieto 3 dní budú predstavovať ľudia, ktorí robia to divadlo z ochoty, z nadšenia, z lásky a bez toho by naozaj tá kultúra na Slovensku fakt zakapala doslova. A myslím si, že bez takýchto ľudí by sme to mohli zabaliť. A takýmito ľuďmi sú aj členky a členovia ochotníckeho divadla, Žabokreckého ochotníckeho divadla, ktorí si pod režijným vedením Martina Zachara pripravili inscenáciu skvelej Dürrenmattovej hry Návšteva starej dámy. A tu si práve vychutnáte príjemný zážitok. Čo to je hodín? Že neskoro polnoc. Milí spoluobčania, priatelia, ako dobre viete, naše mestečko sa už niekoľko rokov nachádza vo veľmi mizernej situácii. Ak by som to mal zhrnúť prosto, tak poviem, že sme v riti, prepáčte, na dne. Továrne nám skrachovali, obchody sú zavreté, hory sme predali Rakúšanom, všetko mladé, nádejné nám odišlo preč. Obyvatelia žijú z podpory, stravujú sa vo vývarovniach, živoria. Elektrika, ako vidíte, bola odpojená aj na radnici. Na radnici nám už ostali tento stôl a stoličky. Nábytok, ten nám zobral predsa exekútor. A napokon aj Mestské múzeum, pýchu nášho mestečka sme museli predať. Na záver poviem už len to, že naše mestečko je v riti na dne. Ale dobre, toto starosta všetci veľmi dobre vieme. Ja nerozumiem, prečo sme si to nemohli povedať ráno. Tak pretože do zajtrajšieho poludnia, presne do príchodu vlaku 13:30, musíme pripraviť slávnostné privítanie osobe, ktorá jedným gestom môže prinavrátiť našim továrňam prosperitu a nám blahobyt. Takých tu bolo. Dostal som dôvernú správu, že nás chce nečakane navštíviť majiteľka veľkých spoločností. Že nie!
Áno, áno, vážení spoluobčania. Svojou návštevou nás poctí žena, pre ktorú má maličkosť založiť nemocnicu, detské jasle a pamätný kostol v hlavnom meste. Kostol? Žena, ktorá dokázala, že je mocnejšia než akákoľvek vláda. Ak tomu dobre rozumiem, tak tú ženu myslíte? Kláru Trumplítonovú. Čože? Áno, áno. Návrat jednej z najbohatších žien sveta, a to rovno do svojho rodného mesta. Veď to je neuveriteľné. A viete si vôbec predstaviť, čo by jej návšteva mohla pre nás znamenať? Zázrak Boží, zázrak pre nás. Amen! A preto na návštevu starej dámy sa musíme všetci dobre, čo? Pripraviť. Jasné. Presne tak, aby sme sa vyhli komplikáciám. No tak samozrejme, veď už aj také zlé privítanie na stanici by mohlo všetko pokaziť. Presne. Áno, pani učiteľka? Ja navrhujem privítať skromne. Žiadnu pretvárku. Dobre, pán Žoka, sadnite si. Môj taký nápad je, hej, že ja si proste myslím, že ona by mala hneď, ako otvoriť dvere toho vlaku, ona by mala zistiť, že aké veľké riti sa my nachádzame. Takto. Ja navrhujem privítať určite skromne. Veď áno? dobre, ale zase... Jeden transparent s jej menom a... Pani učiteľka by mohla s deťmi niečo zaspievať. Kukuje, Ale, To nestihnem. ale pani No, učiteľka... alebo pán farár zo spevokolou. Ale to je vylúčené. Prečo, pán Farár? Posledná spevačka zomrela, spevokol sa rozpadol. Ale pán Farár. Viete čo? Uvažujme prakticky. Mhm. Kto z vás vie tú dámu bez chyby privítať Áno. tak citlivo? Citlivo. Áno. No. Takúto úlohu musí vykonať niekto, pán farár, veľmi citlivo. Jasný. A opatrne, ale hlavne No. o nejakú tú nemalú finančnú pomoc ju musíme všetci požiadať. Dobre hovoríte, pani učiteľka. Veľmi dobre hovoríte. Tejto úlohy sa môže zhostiť iba jeden z nás. No. To by som povedala. No ja si myslím práve, že ja. Vlastne Poďme titulom. dôverne, priatelil, drahý môj. A teraz všetko závisí len a len od teba. No, Ale vraj sa rozišli. No po niektorí vravia. Áno. Ale, drahý Il, nechcel by si sa svojmu farárovi s niečím zdôveriť? Boli sme najlepšími priateľmi. Áno, mladí a plný ohňa. Bol som vlastne mládenec, ako sa patrí. Vtedy pred 35 rokmi a ona, Klár, ešte stále ju mám pred očami, ako mi jej nahé telo svietilo v ústretí tmy Petrikovskej stopy. Ale... Nahé? Alebo ako kráčala bosými nohami po maku a lístci samotu v Konradovom háji. Štíhla z ťa prútik ohybný. Život nás rozdelil. Iba život. Tak. Klára, zaznačte si. Áno, zapísať. Klára milovala nadovšetko spravodlivosť. Spravodlivosť. Raz viedli policajti akéhosi bezdomovca a ona do nich házala kamene. Ale... Svetica? láska k spravodlivosti, to si zapôsobí, ale ten príbeh s tým a policajt by nechá Tak to škrtám, dobre. Dobre, no tak... Dobročina bola tiež. Dobročina. Čo len mala, o všetko sa podelila. Raz dokonca išla kradnúť zemiaky pre istú úbohú vdovu. Matka Teresa. Zmysel pre dobročinnosť, ale to musíme bezpodmienečne všetko vypichnúť, to je alfa a omega. Tak, pán starosta, áno. No ale, vie si niekto z vás spomenúť, čo je na jednu budovu, ktorú jej otec ako architekt navrhol v našom mestečku? To zistíme, pán starosta, zapisujem si. Výborne, podchytíme si to tam? Áno, zistíme. Drahý priateľ Il, ty si už dávno našou najobľúbenejšou osobnosťou nášho mestečka. Mne na jablé končí funkčné obdobie a preto navrhujem za môjho nástupcu
ako aj hovorcu práve teba. Kto je za? Ale... Ticho, ticho. Klára je našou poslednou záchranou. Ďakujem vám, že ste prišli a prajem vám všetkým dobrú noc. Tie písomky budem špárovať do rád. Áno. Transparent, Klára, tu príchodová zodpovedne vy. Vy ostatní kývajte rukami, nohami, ako chcete. Len prosím vás, neverte ako v Lani, keď prišla vládna komisia. Dojem sa rovná v nule a do dnešného dňa sme nevideli ani jeden cent. Pripravený? Express! Nachystajte sa! Nachystajte sa! Už ide! Už ide! Poďte! Poďte! Vyrovnajte sa! Všetky tie! Dajte! Lara! Vážená, milostivá pani, ako starosta mám tu čest privítať vás ako dceru nášho mestečka. Milostivá pani, ako učiteľka tunajšej školy si vás dovolujem privítať takým prostým ľudovým vystúpením v podaní nášho zmiešaného zboru. Požiadali sme predsa aj požiadali sme mali prestávky. Čo tu spievame? Ktorú tu spievame? No. Dajaš, preboha. Pozri sa naši repoliaša, keď sú okolo nás. Radina, keď sa vlní zlato-žltý hlas. Chráňme pokúnu zem, chráňme pokúnu zem. Na potočí pozri sa, keď ako cestu dorie beží sem. V živom svete je moja rodná zem. Zelený sad, je moja rodná zem. Železný píše stoja, a sa mi je a počíni chcete nás vybrať. Vytvárajú Ticho sa porá. najkrajší kút v širom svete je moja rodná zem. Zelený sad v plnom kvete je moja rodná zem. Tá jediná a nie iná, a preto od nás, a preto verný ostať po celý čas. A preto verný chcem jej ostať po celý čas. Zaspievali ste to naozaj tak. Od srdca! Páčilo sa. Páčilo sa jej to. Ďakujem starosta aj za vaše privítanie. Vážená, milostivá pani, dovolte nám na úvod tohto malého, narýchlo pripraveného slávnostného privítania vašej vzácnej osoby
aby som vám predstavil našich predstaviteľov nášho mestečka. Keď to musí byť. Pán Farár, choďte sa ukázať. Ja tam nejdem. Pán Farár, choďte sa ako prvý ukázať. Ja tam nejdem. No. Tento uražný, ako vidíte, aj dobre živený, je náš pán Farár milostivá pani. Karol, Ľaľo, náš pán Farár. Čo, pán Farár? Umierajúcich vy utešujete? Áno. no tak robím, čo môžem. Aj na smrť odsúdených? Hej, opiče. Drahá pani, v našom štáte je trest smrti už dávno zrušený. No, tak možno ho opäť obnovia. Možno. Skvelý humor má tá Klára, skvelý kritiker, slovných perličkách, človek by zobral aj od smiechu. Počúvaj, ja neviem, ale počujete, mne z tých jej rečí naskakujú normálne husia koza. Ja tam nejdem. Nie, nechajte. Pán doktor, Ale pán doktor, toto je doktor Oriešok, náš lekár, ktorý sa stará o naše zdravie. Však, pán doktor? Takže pán doktor Oriešok. Tak, vyštudovaný. Pán doktora, vystavujete vy aj úmrtné listy? Úmrtné. Áno, No áno. viete, keď niekto opustí tento svet. Áno, vystavujem, áno. Tak na budúce konštatujte srdcovú porážku. Viete, ono je to moja príkaz nadriadených orgánov z hora. No a toto Nie, pán starosta, nie. Ako máme bezpečnosť v meste. tuto je náčelníčka mestskej polície, ktorá sa stará o poriadok a našu bezpečnosť. Srdečne vás vítam k vašim službám. Pani policajtka. A dokážete vy niekedy aj prižmúriť oko? Samozrejme, pre vás čokoľvek. Tak na budúce ich možno budete musieť zatvoriť obidve. Humor! Humor. Ale ona je tak úžasná. Je. Stále rovnaká. No. A toto je moja dcera. Pozdravujem, pani Klára. Je nejaká je bledá, odvedte ju preč. Ty naša snehulienka. Milá Klára, nech sa páči, poďte sa zložiť. Zavediem vás do našej izby. A dovolte, aby som vás pozval do nášho kultúrneho domu, Áno. kde vás slávnostne a oficiálne privítajú aj naši obyvatelia. Budeme sa na vás všetci veľmi tešiť. Áno. Ďakujem, starosta. Prídem. Veľmi rada. Ale najskôr by som sa chcela ísť poprechádzať na samotu Konrádovho hája. A potom do Petríkovskej stodoly. Chcela by som tuto. Alfredo. Ponavštevovať miesta našej dávnej lásky. Klobúk. Klobúk. Madam. Okuliare. No šup. A batožinu mi odneste. Batožinu. A zoberte aj tú truhlu. Truhlu. Priniesla som jednu. Možno sa zíte?
Konečne požiarny zvon. Konečne, zvon. Počúvajte, ona je taká úžasná. Počúvajte, ona je ako grécka bohyňa. Afrodita. Zdá sa, že tu chce dlhšie pobudnúť. Má toľké kufre. Viete, ale ja sa čudujem, čo hľadajú na samote v tom Konrádovom háji. No osvietenie. No, však to isté, čo v tej Petrikovskej stodole starosta. Však oni tam hľadajú tie miestočka, kde voľakedy, ako sa hovorí, tá ich vášeň zbochla. Viete čo? Poďte potichu sa tam pozrieť. Poďte. Klára. Alfred, Pekne od teba, že si prišla. dlho som sa tu chystala. Vlastne po celý život, odkedy som opustila toto mestečko. To je od teba milé. Povedz, Alfred, aj ty si na mňa myslieval. Pravda, že veď vieš, Klára. Ale Klára, No. vrav mi tak, ako si mi vždy vravieval. Ty moja čarodejnička. A ešte, No ako ešte? Ty moja diva mačička. ja som ti zase vždy vravievala, Áno, ty môj čierny leopard. však to som ešte stále. Wow. Nezmysel, Čo? však sa pozri na seba. A? Si už starý, môj drahý. Zošedivel si. A ty aj piješ, sa mi zdá. Trošku som, ale za to ty si stále tá istá čarodejnička. Ale kdeže? To tá dnešná, moderná, estetická chirurgia. No, dokáže diviť. Aj ľavú nohu mám v ťahu. No, Auto nehoda. Odvtedy chodím už iba rýchlikmi. Ale protéza je za to podarená. Ani by si nevšimol, ktorá to je. vôbec by som na to nebol prišiel. Ty moja diva mačička. Pozri, Alfred. Kde? Tam je strom. Strom a na ňom srdce. Srdce s tvojím a mojím menom. Pamätáš? Ach, tie mená vybledli a rozostúpili sa. Tak vieš, No. strom rástol. Jeho kmeň a korene zhrubli. Tak ako my. To je dávno, čo sme kráčali lesom v svojej mladosti. Tu, presne tu na tejto blúdnej skale si ma prvý raz poboskal. Jo, Pamätáš? Pred 35 rokmi. A milovali sme sa tu pod týmto stromom medzi muchotrávkami a v mäkkom zelenom machu. Mala som 17. A ja 20. Lenže potom si sa oženil s Matildou Kvetkovou pre jej obchodík so zmiešaným tovarom. A ja som si za muža vzala starého Trumplintona a jeho milióny. Objavil ma náhodou v jednom bordeli v Hamburgu. Klára, veď kvôli tebe som si vtedy vzal dnes už nebohú Matildu Kvetkovú. Jasne, mala peniaze, to povedz. Chcel som tvoje šťastie, nuž musel som sa svojho vzdať. Keby si tu bola ostala, tak si práve takisto na mizine ako aj ja. Aha, takže ty si na mizine. Odkedy si odišla, žijem v pekle. A ja som sa peklom stala. Žijem biedným životom. Ja som ani mestečko neopustil. Ja nepoznám svet. Ja áno. Pretože mi patrí. Ale teraz sa všetko zmení. Tak určite. Pomôžeš nám?
Mestečko svojej mladosti predsa nenechám v štychu. Potrebujeme milióny. To je málo, môj drahý, to je málo. Ach, Klára, čarodejnička, keby sa tak dal vrátiť čas, keby nás len život nebol rozdelený. Takže to by si prijal, môj drahý. To len to, veď to je stále tá istá chladná, biela ruka. Omyl. Aj to je už protéza. Zo slonovej kosti. Klára, či je všetko na tebe protéza? Vlastne skoro. Od toho leteckého nešťastia nad Afganistanom. Pamätáš, že v novinách to bolo. Tam sa posádka celého lietadla zrútila, ja som bola pri tom. Ale ja som prežila, pretože ja som nesmrteľná. Na zdravie nášho drahého Ila, ktorý vykonáva veľkú námahu a úsilie, aká je v ľudských silách. A na toto si musíme, dámy a páni, pripiť. Ja to rozumiem. Tak daj sem. Deca, ale veď keď je tu z mestského... Dámy a páni, pripijam na zdravie nášmu najobľúbenejšiemu občanovi mesta a môjmu nástupcovi. Poriadne nalej. A na to, aby nás Klára Trumplintonová vytiahla z tejto riti. Prepáčte, kaluže. Na zdravie, na zdravie, na zdravie. Priskúpila milióny! Naozaj? To je voda. Kde mám ten príhovor? Vážená, milostivá pani, ja naozaj mám problémy tieto emócie ovládať. Ja v živote nepoužívam. Ja v živote nepoužívam papier, keď čítam. Je to už takmer 35 rokov, čo ste opustila naše mestečko. A jednako sme na vás, na našu Kláriku, nezabudli. Na vás, ani na vašu rodinu. Vaša urastená mať, prekypujúca zdravím. Pán otec Ľudomír, ale hlavne vy, milostivá pani. Zázrak našej osobnosti, pre nás nezabudnutelná. Žiarivý príklad, vaša láska k spravodlivosti, máte náš obdiv a uznanie. A napokon jej, čo si našla znova cestu do lona domoviny, iba popriať. Nech žije! Nech žije! Nech žije! Ďakujem. Vaša zaiste nezištná radosť z môjho príchodu ma úprimne dojíma. Bývala som však trošku inakšie dieťa, ako sa tu o mne všeobecne hovorí. V škole ma len tlkli a tlkli. A tie zemiaky, tak tie som prosím pekne kradla. Ale nie sama. Ale tuto, vedno s Ilom. A nie pre nejakú úbohú vdovu. Ale preto, aby sme ich potom predali. Aby sme si potom mohli kúpiť posteľ, na ktorej by sme spoločne spávali.
Mladosť. Mladosť, pochabosť. Tak. No, aby som však jednako aj ja prispela svojim dielom k vášmu šťastiu a spokojnosti, chcem už teraz vopred vyhlásiť, že som sa rozhodla. A to venovať tomuto mestečku 1 miliardu. 500 miliónov mestu a 500 miliónov rozdeliť medzi všetkých obyvateľov. Koľko povedala? 1 miliardu. Klára, zlatolíka, zázračná. Pod jednou podmienkou. Pod jednou podmienkou, tak radšej vám milostivá pani poveda, a smieme vedieť tú podmienku? Poviem vám tú podmienku. Dávam vám 1 miliardu. A kupujem si za ňu spravodlivosť. Ako tomu máme rozumieť? Tak, ako som povedal. Spravodlivosť predsa nemôžno kúpiť. Presne tak, Nemôžno sa. všetko Ako? sa dá kúpiť. Ale ako Ale Ale tú tu spravodlivosť nie. určite nie. Spravodlivosť. Nie, to sa neškodí. Tak, ako som povedala pred chvíľou. Dávam vám 1 miliardu a chcem za ňu spravodlivosť. Inými slovami, 1 miliardu, ak sa odčiní nespravodlivosť, ktorú mi tu pred rokmi spáchali. Pán Il, smiem prosiť. Predstúpte, pani, predstúpte. Čo odo mňa chcete? Pani policajtka, Áno. čítajte. Vy. Jedná sa o pojednávanie o priznaní otcovstva. Žalobu. Klára versus Vil. Ja? Žalovala vás, že ste otcom jej dieťaťa. Popreli ste vtedy otcovstvo, pán Il, a priviedli ste si na to svedka. Ale kdeže, staré pletky, bol som predsa mladý a nerozvážny, veď. Čo to má pre živého Boha No, znamenať? čo? Čítajte výpoveď svedka. Svedok Ľudovič Špánik odprisahal pred krajským súdom, že sa vyspal s Klárou Trumplintonovou. Svedok prisahal krivo, pred súdom klamal, nakoľko bol podplatený od Alfreda Ila. A to litrom domácej pálenky. Svedok bol neskôr vykastrovaný a úmyselne oslepený. No ale to je nekresťanské. A to je ten príbeh. Jeden sudca, jeden obžalovaný, dvaja falošní svedkovia a falošný rozsudok. To sú samé vymysly, taký skutok sa nestal. Stará šialená historka. A čo sa stalo s dieťaťom? Žilo rok. A čo sa stalo z vás? Kurva, pán farár. Kurva? Prečo kurva? Rozsudok súdu ju zo mňa urobil. A to teraz chcete spravodlivosť? Teraz, pani Trumplintonová? Po toľkých rokoch? Život šiel ďalej, Il. Ale ja som na nič nezabudla. Ani na samotu Konrádovho hája. Ani na Petrikovskú stodolu. Ani na tvoju zradu. Čas plynul. Ty si spustol. Mňa zas dokrájali nože chirurgom. A teraz chcem, aby sme sa my dvaja zúčtovali. Pretože život ma naučil pomáhať. Ale nie odpúšťať.
Čaro, Ty sám si vyvolil svoju cestu životom a mňa si vytisol na tú moju. Ty sám si predsa chcel prinavrátiť čas, nie? No, tak som ti ho vrátila. A teraz chcem spravodlivosť. Môžem si ju dovoliť. Čarodejnička, také niečo nemôže žiadať, no. Ponúkam 1 miliardu mestu. Ak niekto zabije Alfreda Illa. To je šialené! Pani Trumplitová! Pani Trumplitová! Ešte sme v Európe! Ešte nie je žiadny pohania! Mene mesta vašu ponuku odmietam! Mene ľudskosti! Presne tak. Radšej budeme chudobní ako postriekaní krvou! Presne naše slova. Radšej budeme chudobní ako kostolné myši, ako umývať krv z rukáva! Áno. Lebo nikto nedokáže dať toľko človeku, ako dokáže dať človek človeku! Presne! Žiadno pýtanie. Ja počkám. Ale von! Pustite sa! Klára, pre Boha ťa prosím, povedz, že to nie je pravda, čo žiadaš. Povedz to, prosím. Je to zvláštne, Alfred. Vieš, tie spomienky. Pamätám si, keď sme sa zoznámili. Stála som vtedy na balkóne a ty si stál dole a pozeral si sa hore, na mňa. Ale to už je tak dávno, tak strašne dávno. Chcela som vtedy odísť, ale nemohla som. Dodnes si pamätám tie tvoje oči. Najskôr som si myslela, že sa na mňa dívaš tak nejako čudne, dokonca zamračene. Ale potom som si uvedomila, že tvoje oči sú plné lásky. 35 rokov uplynulo, 35. Zišla som k tebe dole. Nepozdravil si ma. Nepovedal si ani len jedno jediné slovo. Len si ma zobral za ruku a odišli sme spolu za mestečko. Naozaj si na to zabudol, Alfred? Klára, pre Boha ťa prosím, nediv sa, že začínam mať strach, mám strašný strach z toho, čo si dnes povedala, ale ak si to myslela ako vtip, tak niekto to môže pochopiť vážne. Chápeš to? Chápem to. Spravodlivosť sa nedá kúpiť, už to pochop, Klára! Všetko sa dá kúpiť. Už to pochop ty, Alfred. Dnes sa dá kúpiť už úplne všetko. Naraňajkujeme sa dneska spolu. Venujem na to 2 vajíčka a nejakú tú klobásku, nech sa raz máme ako groby. Tak ako za starých dobrých čas. Musíš mi prepáčiť, otec. Ty nebudeš so mnou raňajkovať. Idem na stanicu. Ochorel tam robotník, tak snáď budú potrebovať náhradníka. Ale na stanici, v tej páľave, veď to nie je práca pre moju dceru. Lepšia taká ako žiadna. Otec, Áno. ja som ti chcela ešte povedať, že ja stojím pri tebe. No. Ďakujem. Vieš, Klára sa včera prerátala. Áno, bol som niekedy hriešný, ale kto nie je. Ale spravil som ja
jej niekedy nejakú hroznú vec. Nemusíš o tom hovoriť, keď nechceš. Chcem, vieš, lebo včera, keď celé mestečko ten návrh jednohlasne odmietli, aj cez tú biedu, v ktorej žijeme, bol to ten najkrajší deň v mojom živote. Mestečko stojí pri mne a ja sa priznávam, som na to hrdý. Všetci sme na teba hrdí. Všetci. Ďakujem. Dobré ráno. Dobré ráno, Dobré pani ráno, učiteľka. Pozerám, že sme pán si dnes pristali. Áno. Áno. Najprv by som vám však chcela povedať, že ja za vami stojím. A bez ohľadu na to, aké klamstvá sa o vás hovoria, ja vás na jar za starostu voliť budem. Pretože, ako sa hovorí, buduj vlast, posilníš mier. Ďakujem. Viete, my vás tu považujeme za jedného z najčestnejších občanov nášho mestečka. Ďakujem, veľmi si to vážim. No máte skrátka našu plnú dôveru. Ďakujem. A čo to bude dnes ako vždy, polotočné mliečko? Nie. A? Dnes nie. Dnes by som chcela plnotučné. A 2 litre. 2 litre. 2. Áno. No. Nech sa páči. Áno, poprosím vás ešte Áno. maslo. Masielko Ale máme nie čerstvé. polku. Polku. Tiež celé 2. 2? Áno. Nech sa páči, 2 masielka. Všetko to bude? Chlebík. Chleby. Máme čerstvé. Ale nie polku, celý. Jo. Viete, voniaš sem. Áno. No, ďakujem. Viete, z Martinskej Petrovky. Áno. A ešte vás Áno. poprosím čokoládu, ale nie tu hore, tú švajčiarsku. Dobrý deň. Švajčiarsku. Dobrý deň. Dobrý deň. Všetko to bude, pani učiteľka? Nie, ešte múku. Bola by som zabudla, chcem piecť. Áno, veď nedela sa blíži. Áno, na nedeľu kolačiky. Nech sa páči. Áno. Pani učiteľka, vy ste snáď dedili. Nie? Nie. Tak bude to teda všetko? Áno, všetko dnes. Dobre. No, Áno. viete, pán Il, napíšte mi to. Ako? No tak, na úver. Na úver? No. No. Samozrejme. Tak teda všetko to bude, Áno, všetko, pán Il. Na úver. Ďakujem veľmi pekne. Dnes si už naozaj nič neprosím. No, ďakujem pekne a dovidenia. Dovidenia. A nezabudnite, všetci stojíme pri vás. Ďakujem. Vždy pri Vždy vás, pri vás. pán Il. Ďakujem. Áno. No a ja poprosím cigarety. Cigaretky Áno. tie? Nie, tie lepšie. Tie sú drahšie, nech No, sa to je v páči. poriadku. Všetko to bude teda? Všetko, áno. No. A poprosím. Pán Boh pomáha. Pán Boh Pán Boh vyslíš, pán farár. Napíšte mi to na úver. Úver. Samozrejme, keď ste to vy na úver. Dobré ráno, páni. Dobré ráno, pán starosta. Koniak vás poprosím. Áno. Koniačik. Ten nie, ale ten vedľa, prosím vás, ten nie. Pán starosta, ten si málo kto môže dovoliť. Tak človek si môže aspoň raz v živote dopriať aj niečo drahšie. Máte pravdu. A skoro by som bol zabudol No. na tabak. Tabak. Áno, ale nie obyčajný, Áno. ale fajkový. Do tejto mojej novej fajčky. Máme tabačik? Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Všetko to bude teda. Ďakujem. Á, pozerám, máte nové zlaté topánky. Zlaté, páni. Už keď som ten starosta, tak sa musím voľať ako aj vyzerať, nie dámy. Aj vy? Aj vy? Aj vy, pán starosta, nové žlté topánky. To je pán farár. To je pán farár. Pán farár. To sú zlaté. Jo, akože ja nechápem, čo na tom vidíte. Akože dali sme si to normálne napísať. Na úver. Drahý priateľ, napíš mi to na úver, prosím ťa. Samozrejme, na úver. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Poďte, pán farár. Snad nebudem nosiť tie vyčaptané škrpále, No, veď som predsa farár. jasne. Dobre, ale ako ste si mohli dovoliť kúpiť nové
Žlté topánky. Zlaté. Dali sme si to normálne napísať. Áno, Na však úver. aj u vás máme úver. Áno. Úver. Potreboval by som víno Víno. do kostola. Ó. Ale nie je to kyslé a lacné. Ľudia si zaslúžia lepšiu značku. Áno. Ale veď, doteraz pili všetci len to lacné, no. Pán Ale už im z toho pisky kriví. Tak. Aký je tam to ročník? Dobre, tento týždeň ešte urobíme výnimku, musíme si pomáhať. Doba sa mení, pán Jil. Sme na vás všetci hrdí a stojíme pri vás. Vždy pri vás. Ale dúfam, že keď prvého dostanete podporu, tak to všetci všetko vyrovnáte. Dobre. Jo, a ja by som ešte poprosil čo tu máme, paradajky, či čo sú to tam, jahodky, Samozrejme, áno, pán nech doktor, sa páči, nech sa páči, vyberte si. uhorôčky, Vy môžete. kukuričku, Pán doktor, aj Áno. pre nás nechajte. no, A ešte čo si mohli napísať vtedy. A Il, takisto ťa to poprosím napísať na úver. Na úver, áno? Dobre. Dobre. Všetko vyplatíme, Il, dobre? Áno, na úver. Tak, dobre, stačí, ďakujem. Čo sme raz odhlasovali, to aj splníme. Nás nejaká Trumplintonová nerozdelí. Ale, Presne. ale bude tu niekto, kto bude platiť v hotovosti? A čo vy neviete, ako sme na tom? Že peniazmi pre Kristove rany. Vyplati žiadne, no čo nám zostáva? No. Však tu je každý dlžný každému. A kaviár by nebol. Nebol! A čo ti to tam On sa zvolal. Zbláznil. Otec, Áno. ľudia vravia, že ona má už 8. manžela. A predtým, že mala nejakého Brazílčana s autami, predtým nejakého plantážnika a dokonca aj ministra zahraničia. Nie je divu, že si môže kúpiť celé naše mesto. Čože? Potom, že za peniaze sa nedá všetko kúpiť, no veď. Nedá. Aspoň v našom mestečku nie. A už vôbec nie v našej rodine. Či sme ti od malička s mamičkou nič nepovali, že peniaze nie sú všetko. Keby tu bola ostala, tak je práve takisto na mizine ako aj my. Drahý priateľu, celý sa chveješ, sadni si, čo sa stalo? Žiadam zatknúť Kláru Trumplintonovú. Čože? Žiadam zatknúť Kláru Trumplintonovú. Pozoruhodné. Skutočne pozoruhodné. Žiadam to ako budúci starosta. Voľby ešte neprebehli. Zatknite i hneď tú dámu. Žiadam vás o to. To znamená, že na ňu chceš podať trestné oznámenie. No, o tom, či ju zatkneme, o tom rozhodne polícia. Vyzýva obyvateľov nášho mestečka, aby ma zabili. A ja mám tú dámu len tak zatknúť. Je to vaša povinnosť, nie? Pozoruhodné. Skutočne pozoruhodné. Dávaj chvíľu pozor, no, dobre? Dáma dala mestečku istú ponuku. Teba za 1 miliardu. No, tým ešte nevznikol žiaden dôvod na to, aby sme proti dáme zasiahli. Sme napokon viazaní zákonne. Nabádať vraž, že to nie je dôvod zakročeniu. Dávaj chvíľu pozor. Nabádanie k vražde by bolo len vtedy trestný čin, keby ponuka zavraždiť ťa bola myslená vážne. No, na teraz nemožno brať ponuku vážne, pretože cena 1 miliarda je absolútne premrštená. To musíš uznať aj ty sám. Za také niečo by mohla tak dáma ponúknuť 1000. No, dobre, maximálne 2, áno? No a na druhej strane, keby ponuka aj bola myslená vážne, tak v tom prípade polícia absolútne nemôže zakročiť, lebo v tom prípade je dáma bláznivá. Ponuka ohrozuje mňa, pán policajný stražmajster, či je dáma bláznivá, alebo nie.
Aj prosím ťa, sadni si. Teba nemôže ohroziť žiadna ponuka, ale len jej prijatie alebo uskutočnenie. Ukáž mi, čo je len jednu udalosť, čo je len jedného človeka, ktorý by na teba mieril zbraňou a ja sa priženiem ako výchor. Moji zákazníci si kupujú lepší chlieb, lepšie cigarety, lepšie mlieko. Však to je výborné, veď sa tiež tvoj obchod prekvitá. Starosta si kúpil ten najdrahší koniak. To naozaj. Dnes večer s ním pôjdem vypiť. A všetci chodia v nových, zlatých topánkach. Čo máš stále s tými zlatými topánkami? Aj ty? A piješ plzenské pivo? Chutí mi. Doteraz si pila len to naše. A to bola žbrda, močka, patok, fuj. Čím to chcete všetko zaplatiť? To je moja vec. A moji zákazníci s čím zaplatia? To políciu nezaujíma. Lenže mňa to zaujíma. Lebo mňou budú platiť. Prosím ťa, však ťa nikto neohrozuje. Mesto sa zadlžuje. Z dlžobou rastie blahobyt. Blahobytom nutnosť, aby ma niekto zavraždil. A dáme stačí vysedávať na balkóne a popíjať kávičku. Fantazíruješ. Vy všetci čakáte. Vieš čo, ja nemám čas na vyplody tvojho chorého mozgu. Ponáhľam sa. Pán starosta, potrebujem s vami hovoriť, pán starosta! Čo sa Pán deje? starosta! Čo sa deje? Leopard pani Drumplintonovej ušiel. Lozí po katedrále a treba sa nám ozbrojiť. Nie je to trošku prehnané? Povolal som chlapov, ktorí vlastnia zbrane. Ten dravec nám nesmie ujsť. Aha. Tak čo máš na srdci? Hovor, ale priamo. Pozerám, fajčíš dobrú značku. No tak oplatí sa. Máš nový oblek, aj topánky si sa viali tiež. Tak objednal som si, odkiaľ to vieš. Kvôli tomu som sem prišiel. No to mi ale novota. Blahobyt stúpa. Ale, na čo? Žiadam ochranu úradu. Máš podozrenie? Ponúkla miliardu za moju hlavu. No tak obráť sa na políciu, na orgány činné v trestnom konaní. Bol som. V ústach náčelničky polície sa likotal nový zlatý zub. Haha, žijeme v právnom a usporiadanom štáte. Ha, tak potom zatknite tú dámu. Pozoruhodné, mimoriadne pozoruhodné. V poriadku. Nemáš morálne právo požadovať zatknutie tej dámy a taktiež neprichodíš do úvahy ako budúci starosta. Oficiálne? Je mi ľúto, že ti to musím oznámiť práve ja. Spojenia strany. Funkcia starostu predpokladá isté vlastnosti mravného charakteru, to musíš uznať. A lepšie bude, keď o tom všetkom celkom úplne pomlčíme. Lenže mlčanie je pre mňa nebezpečné, už mi chystajú truhlu. Drahý priateľ, môžeš byť rád, že sme na tvojou aférou rozprestreli pláž zabudnutia. Kým smiem hovoriť, mám ešte šancu, že vyviaznem z tejto nechutnej pasce. No to je ale vrchol. Povečo len jedno meno a ja ten prípad hneď vyšetrím. Koho podozrievaš? Vás všetkých! Nikto ma nechce zabiť, každý len dúfa, že to kto si spraví a raz to aj kto si spraví, veď vy rátate s mojou smrťou! Pán farár, nechcem vyrušovať, pán farár. No pán Boh má vo svojom zverinci všelijaké opice a Boží chrám je pre každého otvorený, tak si sadni, kde budeš najmenej zavadzať. Bojíš sa? Koho?
Ide mi o život. Ľudí sa nemusíš báť, ale Boha. Naháňajú ma ako divú zver. Má to hit tvojho svedomia. Mesto sa pripravuje na oslavu môjho zavraždenia. Len vecne, vecne. Je to peklo! To peklo je v tebe. Pre peniaze si zražil dievča, preto si myslíš, že aj teba zradia pre peniaze. Podľa seba súdim teba. Susedia si kúpili novú elektrickú pračku. Čo ťa je do nich? A ďalší? Nový televízor. Spýtuj si svoje vlastné svedomie. Nový zvon! Nádherný zvuk. Nádherný. Aj vy, pán Fajn. Aj vy. Sme slabí, kresťania aj pohania. Uteč a neuved nás do pokušenia tým, že ostaneš. Uteč! A my poďme k našim veciam. Áno, pán farár, tak, poďme. Opúšťaš Brazíl? Opúšťam. Kam? Neviem, do Austrálie. Do Austrálie. Do Austrálie. Tak nech sa vám darí. Ale však tuto máte najbezpečnejšie. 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 Písal som nezávislému poslancovi do parlamentu. A? Žiadna odpoveď. Vaša nedôvera je nepochopiteľná. Nikto vás nechce zabiť. Nikto. Pošta neodoslala ani len ten list. Vylúčené. Tvoj dopis nikto neotvoril. Podo mnou pracujú sami čestní ľudia. Čestný. A vidíš sám, aký si obľúbený. Celé mestečko ťa odprevádza. Celé. Ja som vás o to neprosil. Snáď sa len môžeme s tebou rozlúčiť. Ako starí priatelia. Ako starí priatelia. Ako starí priatelia. Tu je tvoj vlak. Vlak. Želám vám šťastnú cestu. Šťastnú cestu. A pekný, dlhý život. Prečo ste tu všetci? Veď mi sa. Ujďte z cesty! Ale veď my... Nechápem, čo stále chceš. Odísť, to je tvoja vec. Zadrž nás tým do toho vlaku. Jeden z nás ma zadrží, ak vstúpi do toho vlaku. Tak len sa zbláznil. Tak už nastúpte konečne, človeček dobrý. Jeden z vás ma zadrží, ak vstúpi do toho vlaku. Pozor! Jedno! A predsa mu ušiel. No, Ja som to vedel. A teraz som stratený.
prechádzame vo veci pána Ila. Ó, Varila nezomrel. Milostivá pani, my máme svoje zásady, tak. Zásady západnej civilizácie. Tak čo potom chcete? No, obyvatelia si už všeličo zadovážili. No. Pomerne veľa vecí. Dlžoby, čo? Beznádejné. A čo vaše zásady? No, sme len ľudia a dlžoby treba platiť. Viete, čo treba robiť. Pani Trumplintonová, hovorme spolu otvorene. Už 2 desaťročia v našom zúboženom mestečku pestujeme nežné klíčky humanity. A na čo tieto strasti plné obete? Vari kvôli peniazom? No to sotva, však naše platy sú minimálne. Ale my sme to vydržali. Vydržali sme to a spolu s nami aj naše mestečko. Lebo sme mali nádej. Nádej, že postaneme z mŕtvych. Viete, pod Konrádovým hájom máme bohatstvo železnej rudy. Aj podzemnej vody. Veď my chudobní nie sme. My sme len zabudnutí. Pani Trumplintonová, viete, my by sme od vás potrebovali len vašu dôveru. Nejaké tie objednávky. A úver. Viete, aby sme povzniesli našu kultúru a hospodárstvo mesta. Tak. Pani Trumplintonová, ja si myslím, že naše mestečko má čo ponúknuť. Máme fabriky, sanatória, kúpele, továrne. Pani Trumplintonová, zakúpte ich a naše mestečko opäť rozkvitne. Viete, nedovolte, aby náš život bolo takéto daromné čakanie. Veď my, pani Trumplintonová, my vám neponúkame žiadnu almužnu, viete. My vám ponúkame výnosný obchod. Skutočne? Áno, pani. Vari, nás nenecháte v kaši. Netreba toľko slov. Nemôžem kúpiť vaše kúpele, pretože mi už patrí. Vám aj naše fabriky a továrne? Všetko mi už dávno patrí. Fabriky, továrne, Konrádov háj, Petrikovská stodola, mestečko, ulice a uličky, domy a domčeky, všetko je už dávno moje. Už pred rokmi som dala príkaz svojim agentom, aby skúpili všetky tie vaše haraburdy a zatvorili všetky vaše podniky. Vaša nádej bola šialenstvo. Vaše vyčkávanie zbytočné. A celý váš život jeden veľký, bezcielny nezmysel. Veď to je príšerné! Bola zima. Vtedy. Dávno. Keď som opúšťala toto mestečko. V matrosových šatočkách. So zapletenými vrkočmi. Vo vysokom štádiu tehotenstva. Keď sa ľudia iba smiali a uškrňali sa mi za chrbtom. Celá som sa triasla od zimy. V rýchliku do Hamburgu. Ale vtedy som si zaumienila, že sa sen raz vrátim. Tak. A teraz som tu. A ja diktujem podmienky. Pani Trumplintonová, ste ukrivdená, ale milujúca žena. Žiadate od nás absolútnu spravodlivosť a dodávate nám tým odvahu. My však od vás žiadame viac. Zanechajte tú neuváženú myšlienku na pomstu. Nežeňte nás v poslednej hranici, veď preniknite k pravej ľudskosti. Ľudskosť. Páni moji, ľudskosť. Tak tá, vážený,
Tá je stvorená tak pre burzy milionárov. Moje finančné prostriedky mi umožňujú usporiadať poriadok tohto sveta. Svet zo mňa spravil kurvu. Nože ja teraz z neho urobím bordel. Blahobyt a luxus, vážený. Za jednu mŕtvolu. Teraz tá novina. Všetko pripravené. Dobrý večer, ľudia. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Večer, pán farár. Dobrý večer, pán starosta. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Krásna, zlatá. Zlata. Takže, môžeme. Otázka číslo 1. Ako sa dnes cítite, všeobecne povedané? Výborné. Návšteva pani Trumplintonovej nás naplnila Radosťou! A dojatím. Hrdosťou. Hrdosťou, no. Otázka číslo 2 sa týka tejto slečny. Viete, tvrdí sa, že... Viete, som len učiteľka v tunajšej škole. Ona sa zbláznila. Mala som pár pohárikov škótskej navyše, ale Točíme. chcela by som vám povedať všetko o návšteve starej dámy v našom meste. Čo? Vážení občania, chcela by som vám povedať pravdu, aj keby bieda na večné veky na naše mesto Nie. Ste spýta, pani učiteľka, hanbiť by ste sa mali. Hambiť, ale že ja? Ty by si sa mala hambiť, dievčisko, je to nepodarené, že chceš zradiť vlastného otca. Drž hubu, ponášlivo ďaleko už zašiel náš rozum. Sklamala si ma, dcereka, bolo na tebe, aby si prehovorila ohavné veci sa chystaň. Čo sa to tu deje? Ale nič. Sme prešťastní, že sa predsa len stretávame. Smiem? Cestujete? Čo do mňa chcete? Viete, potrebujeme pár záberov. Cvakne vás, ako predávate sekeru. Sekeru? Sekeru? Jo, zabijú ťa. Ja to viem, že ťa zabijú. A viem, že to vieš aj ty od samého začiatku, to viem. Pokušenie je krivenka, moja bieda príprčka. Ja ťa zabijem, ty. A ja budem Netočíme toto, nie. Ja cítim, ako sa postupne zo mňa stáva vrah. A cítim, ako sa zo mňa stáva aj možnan. Moja bieda v ľudskosti je primalá, ale nás príde tá stará dáma aj teba. A všetci skončíme tak, ako teraz dopadneš ty. Prečo si chcela, aby som prišiel práve sem a obliekol si sviatočné oblečenie?
takže my sme mali dieťa. Mali. Chlapec? Dievčatko. Videla som ju iba raz. Pri pôrode. Potom mi ju zobrala kresťanská sociálna starostlivosť. Umrela. Na zápal blán. U koho? U nejakých ľudí. Ja som dostala iba lístok od úradu. Alfred. Ja som ťa naozaj milovala. A ty si ma zradil. Ale vieš, ja som nezabudla. Ja som nikdy nezabudla, vieš, na ten náš sen. Na ten náš krásny sen o láske, o šťastí a o spoločnom živote. Vieš, veď obidvaja sme predsa odjak živa snívali, že sa raz v tomto kostole vezmeme. Odídeme z tohto mesta a budeme žiť spolu niekde ďaleko. Na Capri. Pamätáš? Vždy máš až dojímal. Ako si sa za mňa trhal. Ako si nechcel dopustiť, aby mi niekto ublížil. Bol si naozajstný muž, Alfred. Statočný a silný muž. Klára, naozaj si myslíš, že sny z mladosti sa majú uskutočňovať? O tom som ani na chvíľu nepochybovala, Alfred. Nikdy. Odteraz, Alfred, budeme už navždy spolu. Dnes večer sa zíde obec. Neviem, ako sa to stane, ale tuším, že sa môj život chýli ku koncu. S Bohom, Alfred. S Bohom, Klárka. Dobrý deň. Prepáčte, že ruším, idem iba na skok. Večer bude mestské zhromaždenie a budeme jednať aj o vašom prípade, pán Neil. Prídete. Ja si myslím, Alfred, že sa nemusíte ničoho báť. Ja si myslím, že ten náš návrh aj tak neprejde. No, ale môžeme sa tiež mýliť. No, ale musíme byť pripravení na obidve varianty. Pravda, že budeme totižto prítomní aj my, novinári. Novinári? No a tiež reportéri, rozhlas a televízia. Nedivte sa, veď taká osobnosť predsa ako je Klára. Aha, takže vy nepoviete, čo Klára radšila navrhnúť.
Novinárom oznámime, že sa naša slávna rodáčka chystá založiť dobročinnú nadáciu. No a túto nadáciu, že ste sprostredkoval vy. Pochopte, že takto môžete najlepšie očistiť svoje meno. Nech už to dopadne tak, alebo tak. Amen. To je od vás milé. Ďakujeme. Tak čo, prídete? Mali by ste. Už len kvôli našej rodine, otec. Naša rodina si očistenie tvojho mena rozhodne zaslúži. Prídem. Tak môžeme s vami počítať. Áno. Až doteraz ste, pán Jil, mlčal a ja sa vás znova musím opýtať, či budete mlčať i naďalej. Zverejnenie danej podmienky by mohlo dobročinnú nadáciu dosť vážne ohroziť. Budem mlčať. Som rád. Aj keď zhromaždenie rozhodne buď tak, alebo tak. Príjmam to. Som rád, že sa vo vás nachádza ešte malá iskrička cti. Ale predsa si myslím, že by bolo najlepšie pre obidve strany, keby sme nemuseli mestský súd vôbec volávať. Ako to myslíte? Celú noc som nespal No. a premýšľal som o tom, ako vám povedať tento môj návrh. Pochopte, takto môžete najlepšie očistiť to svoje meno. A zachovali by ste sa ako čestný človek. Il, musíš hľadiť na naše hladné deti a na našu chudobu a biedu. Predsa vidíte, Il, tú našu chudobu. No. Vidím nové topánky, šaty, šperky, lepšie cigarety, lepšie mlieko, lepší alkohol, nové auta pred domami, nový zvon v kostole, To také malicherno. nové projekty pre mesto. Mám pokračovať ďalej. Každým dňom som cítil, ako sa ku mne plází smrť bližšie a bližšie. Prešiel som si peklom, keby ste ma ušetrili toho strachu, tej hrôzy, možno dnes by sme hovorili úplne inak. Ale ja som sa pred strachom obrnil, pretože ja som nad strachom zvíťazil a teraz sám, absolútne sám už cúvať nebudem. Teraz sa už vy musíte stať mojimi sudcami. I pre mňa to bude dôležité, čo už to musí byť pre vás, neviem, daj Boh, aby ste svoje rozhodnutie uniesli. Ako myslíte, pán Il? Milé dámy a páni, po správach z rodného domu a po rozhovore s miestnym farárom preniesli sme sa na slávnostné zhromaždenie mestečka. Prichádzame k vrcholnému bodu návštevy, ktorú pani Trumplintonová venovala svojmu rovnako sympatickému ako aj prívetivému rodnému mestečku. Zatiaľ slávna žena ešte nie je medzi nami, no rovnako v jej mene pán starosta predniesie dôležité vyhlásenie. Ďakujem. Vítam občanov nášho mestečka a otváram schôdzu. Mám tu čest vám oznámiť, že milostivá pani Klára Trumplintonová, dcéra nášho významného spoluobčana a architekta, má v úmysle nám venovať 1 miliardu! 500 miliónov mestu a 500 miliónov rozdeliť nám všetkým! Bravo, nepoznačný, obrovská senzácia. Podporný fond, ktorý jedným razom spraví z obyvateľov mestečka boháčov. A tým sa stáva jedným z najväčších sociálnych experimentov našej epochy. Celé mesto je ako omámené. Odovzdávam slovo pani učiteľke. Ďakujem. Čítaj.
Ďakujem. Musíme si byť na čistom, že pani Klára Trumplintonová nás chce obšťastniť peniazmi, obnoviť naše závody a zašlú slávu našich sanatórií. Sami viete, že to nie je len tak. Pani Klára Trumplintonová má v pláne niečo oveľa významnejšieho. Požaduje za svoju miliardu spravodlivosť. Opakujem, spravodlivosť. Chce, aby sa naša pospolitosť premenila na pospolitosť spravodlivú. Mňa však táto požiadavka zaráža. Či sme my niekedy boli nespravodlivou pospolitosťou? Nikdy. Trpeli sme zločin, falošný rozsudok, krivú prísahu. Tak je. Podliaka. Odovzdávam slovo pani náčelničke mestskej polície. Ideš, Boža. Ďakujem krásne. Boskávam. Občania. Taká je trpká reč faktov. Trpeli sme nespravodlivosť. Uznávam v plnej miere, že prapríčina všetkého utrpenia a zla spočíva v chudobe. Musím vyhlásiť, tu nejde o peniaze. Tu nejde o blahobyt a pohodlie. Ani o luxus a prepich. Ide o to, či chceme opäť nastoliť spravodlivosť a nie len ju. Ale i všetky tie šľachetné ideály, za ktoré naši predkovia žili. Za ktoré bojovali. A bez ktorých by nebolo našej západnej kultúry. Tak je. Posúvam slovo bratovi Farárovi. Nech sa páči, Karol, ideš. Ďakujem. Nevidím. Hrozí strata slobody. Vždy, keď blížny zbraní blížneho, keď niekto poruší zákon, že treba slabšieho chrániť pred silnejším, keď niekto hanobí stav manželský, keď zavádza súd, keď sotí mladú matku na dno utrpenia. Tieto ideály musíme v mene Božom chrániť. Brať vážne. Krvavo vážne. Chváľte Pána! Počuli ste potlesk, priatelia, som dojatá. Alfred Hill. Starosta sa opäť ujíma slova. Alfred Hill, mám k vám otázku. A teraz hlas muža, z podnetu ktorého vôbec vznikol Trumplintonovský podporný fond. Hlas Alfreda Hilla, dávneho priateľa z mladosti, dávneho priateľa dobrodejky. Alfred Hill je typ hrdo vzpriameného občana telom aj dušou. Je pravda, že úplne dojatý, plný vďačnosti a plný tichého zadozušenia. Alfred Hill, kvôli nám mám láskavá dáma ponúkla podporný fond. Uvedomujete si to? Áno. Ale no tak dobrý človeče, hlasnejšie. Áno. Budete rešpektovať rozhodnutie nášho mestečka, či máme prijať alebo odmietnúť podporný fond Kláry Trumplintonovej? Budem. Má niekto ešte otázku k Alfredovi Hillovi? Nie. Pán farár? Nie. Polícia? Nie. Ak nie, tak pristúpime k samotnému hlasovaniu. Kto s čistým srdcom je za uskutočnenie spravodlivosti, nech zdvihne ruku. Zbožné ticho panuje v divadelnej sále. Nič. Iba more zdvihnutých rúk, sťa mohutná prísaha. Sťa obrovské sprisahanie za vytváranie sveta lepšieho a spravodlivejšieho. Len starý muž sedí meravo, nehybne.
premožený vlnou šťastia. Jeho cieľ sa splnil. Podporný fond zásluhou jeho dobrej priateľky z mladosti vznikol. Bravo! Podporný fond Kláry Trumplitovej príjmame jednohlasne. Áno. Nie pre peniaze, ale pre spravodlivosť a pre pokoj svedomia. Lebo nedokážeme takto ďalej žiť, keby sme zločin v našich radoch trpeli. Musíme ho vyplieniť, aby naše duše neutrpeli škodu. Ani naše najposvetnejšie imania. A teraz, dámy a páni, ako aj vy tu sediaci v sále, prejdite si do vedľajšej miestnosti, kde na vás čaká bohaté občerstvenie. Tam, kde tam? Nezožerte mi všetky chlebičky. Alfred, ty zostaň. Máme titulok, vážeš. Už? Ďaká Bohu. Tak? Srdcová porážka. Milostivá pani. Smrť z radosti. Myslela som si. Prinieste truhlu. Fuj, to je smrad. Dajte mi zbaliť kufre. Odchádzame. Na Capri, miláčik. Na Capri. Pán starosta? Nech sa páči. Váš šéf. Pán starosta! Ja si myslím, že by to malo ísť na školstvo. Nie. Toto je do nemocnice. Do nemocnice. Hovorím, že to potrebuje školstvo. Nie, to pôjde do nemocnice.
Ďakujeme veľmi pekne, dámy a páni, vážení divadelní priatelia. To bola návšteva starej dámy v podaní Žabokreckého ochotníckeho divadla v réžii Martina Zachara. Na divadlo zo Žabokriek bolo zároveň posledným divadelným súborom v rámci dnešnej súťažnej prehliadky neprofesionálneho divadla dospelých. Ďakujeme ešte raz za vaše vystúpenie. Poďme si práve zaslúžite. Ešte chvíľky pre pána režiséra. No a pripomeniem, že vás, hercov, ešte čaká rozborový seminár s odbornou porotou. Ten bude o 21. hodine, 20. minúte, čo je už teda o malú chvíľočku. No a samozrejme po demontáži. A vy to už máte skoro hotové, takže nebude to dlho trvať. Na vás všetkých pozývam do divadelnej kaviarne Brept o 22. hodine, kde bude naším hosťom mladý slovenský hudobník, stand-up komik, slamer a filmový režisér, ktorý tvorí pod umeleckým menom Bedňa. Trošku nezvyklé umelecké meno, ale tak to je. Na jeho vystúpenie bude zmesou hudby, poézie a humoru. Nedá mi nepovedať, že Bedňa je majstrom Slovenska v Slam Poetry 2022. Máte sa teda na čo tešiť, naozaj ste srdečne pozvaní. Vstup tam je voľný, teda ak sa chcete ešte dosýta zabaviť dnes večer, nech sa páči, stretneme sa v Brepte. No a ak by ste si ešte chceli užiť a násať túto divadelnú atmosféru, tak vás srdečne pozývame zajtra v nedeľu, kde budú opäť neprofesionálne divadla dospelých. No a dokonca sme tu ešte aj v pondelok, kedy sa nám zase predstavia mládežnícke divadelné súbory. Tak nech sa páči, môžeme sa presunúť po nejakej dobrej kávičke v kaviarni na vystúpenie stand-up komika. No a potom, ak teda samozrejme budú tam aj naši divadelníci, to si určite nenechajú ujsť. No a vám všetkým, ktorí teda už ste sa nasýtili touto atmosférou našou divadelnou tu v Národnom dome Slovenského komorného divadla, tak vám všetkým prajem ešte príjemný zvyšok večera a verím, že sa nevidíme naposledy a že nás poctíte svojou návštevou aj zajtra, prípadne v pondelok. Dovidenia a pekný zvyšok večera. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme vám.